a často vidím, že možno prvých 20 minút robia rôzne tie rozcvičovačky, kde si dávaš luku pod koleno a rolujú sa tak ďalej. To mám z toho silového tréningu, mala by som s tým prestať. A viem aj dýchať počas spánku. A neviem, taký level nestačí? Treba ešte niečo lepšie? Takže asi dobre prešla som. Už mám titul. Kebyže nepovieš, nikto nevie. Ahojte, vítajte pri novej epizóde podcastu Činka Brokolica. Dneska som tu výnimočne ako uvádzač ja, pretože dneska tu mám svojich výnimočných hostí, ktorých vám za chvíľu predstavím. A je to z dôvodu toho, ktorého sa často pýtate, že vždycky je to len ten náš SG Fitness o výžive, diety, hormóny, neviem čo. A dneska sme si prichystali takú špeciálnu epizódu, ktorá sa bude hlavne týkať tréningu, cvičenia a takých najpopulárnejších mýtov v ňom. A vlastne to bude dobrá epizóda pre tých, ktorí len uvažujete, alebo by ste možno radi začali, ale aj pre tých, ktorí sa možno neviete zorientovať v takomto komplexnom svete tréningov funkčné, nefunkčné, na balančných plošinách, hen také. A dneska si to pokúsime v tomto podcaste spolu pekne upratať. Takže a kto by bol na to lepší, aby to so mnou poupratoval ako jedný z dvoch najlepších koučov na Slovensku a mojich kolegov Maťo a Vicky. Vítajte v našom podcaste. Ďakujem, že už som aj otitulovaný a že som bol privítaný teraz ako host. To je super ťa uvítať v svojom vlastnom podcaste, že? Takže uvidíme, ako to pôjdeme, lebo minule sme si už aj povedali, že celkom dosť sa venujeme tej výžive, tak je to populárna téma a tak ďalej, ale ten tréning, hlavne silový, je za posledných možno nejakých 5 až 10 rokov by som povedal jedna z najpopulárnejších aktivít, ktoré sa možno vôbec riešia, či už na sociálnych sieťach, alebo aj v gymoch. Lebo ja si pamätám, keď som bol vo vašom veku, to vy ste ešte nežili a chodil som do gymu, tak tam bola vždycky len tá jedna, nemyslím vzom, ale tá jedna čudná baba, čo tam proste cvičila, hej, a každý ju poznal a bola to tam tá bro so všetkými, že čau, a dneska už je to pomaly aj možno 50-50, alebo niekedy aj je viac žien. Takže sa to podľa mňa veľmi pozitívne vyvíja a možno teda poďme rovno na to. Ja som si to pre vás prichystal nejaké vaše výroky, ktoré si budete musieť obhájiť. Okay. Dobre, aby som začal Maťo tebou, lebo ty máš také jedno veľmi populárne tvrdenie, na ktorom si v podstate vybudoval, alebo s ktorým si založil svoje pohybové centrum Comfy, a to je vlastne, že tréning je rehabilitácia a rehabilitácia je tréning. Prečo k ním teda pristupujeme stále odlišne? A to by ma zaujímalo, prečo? Ježiš, ja by som bol úplne rád, keby tak bolo, že som to vybudoval na tom tvrdení, že by to malo takú silu a takú moc. Kebyže nepovieš, nikto nevie. Akože takto. Je pravda, že to určilo moju trajektóriu. Hej? Že čo som si v podstate povedal po veľmi krátkej dobe, že nechcem sa venovať masážam, nechcem sa venovať manuálka, týmto veciam, lebo si ma ľudia tak zapíšu. A naozaj poznám proste ľudí, ktorí začali s tým, že ako fyzio a ich to ťahalo týmto smerom, ale tá masáž a tieto veci, povedzme na rovinu, že to, čo je tá hlavná časť rehabilitácie, čo si väčšina ľudí myslí, práve tieto pasívne metódy, tak im pritiahlo najviac klientov, spravil najväčšiu ryžu, avšak tie odporúčania tých ľudí už boli potom, že poznám dobrého masera a pritom to bol človek, čo sa chcel realizovať v niečom inom. Takže toľko len k tomu môjmu tvrdeniu, že bolo to hard na začiatku, že celkom dosť, ale zase na druhej strane som veľmi rád, že nechcem takto hovoriť, lebo neviem o všetkých ľuďoch, ale že si myslím, že som bol jeden z prvých minimálne na sieťach, čo som registroval, ktorý išiel tým trošku viacej možno západným štýlom, možno trošku viac tou evidence-based literatúrou a že som chcel vlastne pristupovať aktívne k tej rehabilitácii. No a vlastne čo je dôležité, že to moje tvrdenie, že tréning je rehabilitácia, rehabilitácia je tréning, čo si treba uvedomiť, že rehabilitácia je tiež tréning určitých schopností. To je jedno, či trénujeme koordináciu, stabilitu, svalovú silu, rozsah pohybu, ale je to svojím spôsobom tréning. To znamená, že tá rehabilitácia sa riadi tými istými princípmi ako silový tréning, lebo je to vždycky o tom stimulovať ten organizmus alebo tomu človeku proste doručiť nejaký stimul, nejaký stresor a doručiť vlastne aj tie podmienky, aby mohli tie nejaké adaptácie nastať. A čo je vlastne problém v tej rehabilitácii klasickej alebo konvenčnej, tak je vlastne ten, že mnoho tých vecí je hrozne podstrelených, je hrozne podhodnotených a vlastne keď si myslíme, že pripravíme nejakého vrcholového atleta, povedzme, že to bude nejaký tenista, nejakým cvičením vláhu na lôžku, tak si treba uvedomiť, že len jeho jediný došmyk na tej antuke je oveľa vo vyšších nárokoch, pôsobiacich silách a podobne ako to, že ja tam s ním aktivujem nejaký hlboký stabilizačný systém v niečom, čo má nulovú špecifitu pre tú jeho aktivitu a pre ten jeho šport samotný. Čiže v priebehu času mi začalo toto veľmi rýchlo jedine dávať zmysel. My sa často bavíme o tom, že v SG Fitness máme biznis model z toho dôvodu, že tá retencia klientov, keď myslím, že sme naozaj úspešní v spoluprácach, je nízka. Preto aj vlastne to podnikanie vo fyzioterapii týmto štýlom nie je jednoduché.
lebo sa to nestáva nejako na elektroliečbe. Lebo vyliečíš ľudí a idú ďalej žiť. Čo je crazy, tak za mňa je to napríklad veľakrát tak, že ja mám iba jedno jediné sedenie a nie one session fix, ale to je, že jedno sedenie založené na edukácii, na tvorbe nejakého protokolu rehabkového, týždňových feedbackoch a mnohokrát sa stane, že po 6-8 týždňoch to druhé sedenie už nikdy neexistuje, pretože ten človek vie, čo má robiť. Čiže snažíme sa ako keby k tomu pristupovať u nás v Konfiternova týmto spôsobom, lebo je to jediné, čo podľa mňa hodnotovo dáva naozaj zmysel. Samozrejme tým nechcem dehonestovať ostatné metódy, vôbec nie. Je to nástroj. Problém je, keď je nevhodne používaný, čo v praxi vidíme väčšinu času. Čiže tréning aj silový, ešte aby som to tvrdenie otočil z opačnej strany, je pre majoritu, pre takmer všetkých ľudí, okrem tých, ktorí majú tej aktivity veľmi veľa a potrebujú relaxovať naozaj, že pre vrcholový atleta v príprave, v sezóne bude masáž pravdepodobne vhodnejšia ako silový tréning, ktorý mal predchádzať niekde tomu. To môže byť pre neho v tejto najlepšia časť fyzioterapie, že sa uvoľní a zrelaxuje. Ale pre väčšinu ľudí naozaj platí, že ten silový tréning dlhodobo so všetkými jeho benefitmi je proste najlepšia rehabilitácia a aj spôsob pre tú longevitu. Vicky, ty, jak sa na to pozeráš? Pretože si tu v podstate najmladší človek v tejto miestnosti. Ale ja by som to vysvetlil, že ak to myslím, lebo to, čo popísal Maťo, tak ja som v podstate, ja som už ako keby ten človek, čo zapisuje tú históriu vesmíru, vieš, so svojím vekom. A vlastne ja som naozaj zažil ten trend, že jak sa to zmenilo, lebo bol som pri tom, a toto je to memečko, bol som tam 3000 rokov dozadu, hej. S Pánom prstenov. A vlastne ja som videl, jak na začiatku, keď som ja začínal cvičiť, mal som 18-19 rokov, tak proste v komerčných gymoch ti tréneri, keď videli, že robíš mŕtve ťahy, hovorili, že si zničíš chrbát. Nehovorím, že sa to nedieje dneska, ale je to pomerne oveľa menej. A vlastne zažil som toto vlastne, čo ty hovoríš, že prečo k tomu stále pristúpim odlišne. Tak z môjho názoru by som povedal, že za posledných 15 rokov sa to zlepšilo, alebo posunulo k lepšiemu. Zlepšilo, hej. A Vicky, ty to ako vnímaš? V podstate to, jak si začala cvičiť, z mojej perspektívy je to vyslovene, že nedávnosť, je to proste celý tvoj život. Tak v tejto téme možno máš čo povedať, že jak si ty začala, jak sa to posunulo, alebo jak si to možno ty vnímala na začiatku? Ja nad tým rozmýšľam, že ja som mala asi, ja neviem, či aj šťastie, alebo to bola iba nejaká taká moja tvrdohlavosť, že pre mňa nikdy nebolo riešením, že nebudem cvičiť, aj keď som sa zranila. A bola som u prvého fyzioterapeuta a ten mi povedal, že to mám z toho silového tréningu, mala by som s tým prestať a dal mi robiť nejakú mačičku s hlbokými nádychmi a dal mi masáž. Tak pre mňa to som mala, myslím, 17-18 rokov a to bolo, že som už nepôjdem. Že vyslovene ja som tam bola a počas toho, ako sa so mnou rozprávala, ja som mala v hlave iba to, že no dobre, tak už to tu nejako prežijem, ale potom si nájdem iného fyzio. Našla som si Maťa. Ale ja som asi nikdy, pre mňa nebola cesta, že aj keď som sa tam zranila, že teraz by som prestala cvičiť a úprimne neviem, že nepamätám si, aké som mala vtedy informácie a ako som k tomu nejak tak dospela. Možno to bola naozaj iba tá moja tvrdohlavosť v dobrom smere. Ja som išiel práve povedať, že to je super, že veľa ľudí tento bullshit alarm bohužiaľ nemá. No. A ty si to už vedela. A ja viem, že ja keď som si, to bolo možno náhodou, že som našla tvoj Instagramový účet a presne viem, že ty si tam, to si pamätám, že si tam mal to dieťa, ktoré drepuje a písal si o tom, že prečo je to blbosť. A potom... Ja vysvetlím, že to, že dieťa drepuje, není blbosť, ale že to bolo, že prečo nemáme porovnať. Akože my vieme, čo myslíme a poslucháči by vedeli, že vlastne prečo je nezmysel porovnať drep dospelého človeka s nejakým batolaťom. Čo je častý argument, že dieťa sa hýbe takto a dospelý človek by tak mal byť tiež, áno. A že ja som vtedy povedal, že tak som si začala pozerať ten profil a už tam bolo také, že wow, že aj si fyzioterapeut a zdvíhal si nejaké činky nad hlavu a to bolo presne to, že prečo som ti v podstate aj napísala. Čiže ja si myslím, že som mala taký sedliacký rozum, ktorý ma naviedol tým dobrým smerom a skrz to, že som sa potom spoznala s Maťom a videla som aj to, že ako môže vyzerať tá rehabka v rámci zranenia, že ja som mala problémy s chrbtom, nemohla som sa predkloniť, benčovala som ale normálne, drepy mi tiež išli, len som nemohla robiť mŕtve ťahy a viem, že som potom asi 3 mesiace iba zdvíhala jednoručku z lavičky, čiže čo sme spravili bolo, že sme skrátili ten rozsah pohybu, ktorý pre mňa bol, ktorý som dobre tolerovala. A postupne sme sa ho snažili zväčšovať ten rozsah a aj pridávať váhu a postupne som sa tak dostala k tomu prvému mŕtvemu ťahu už normálne zo zeme. Čiže vlastne pre teba bola v podstate tá rehabilitácia už v začiatku tréning vďaka šťastnej náhode, že si v podstate doskoro narazila na Maťa.
A ja by som sa možno posunul viac k tomu aj tréningu, aby sme neriešili len tie zranenia, tú fyzioterapiu, však ešte na to bude čas. A jak si ty hovoril, že si mala ten sedliacky rozum, mne sa to páči, lebo ja som si tu prichystal nejaký tvoj starší príspevok. Ja keď som si tak pozeral tvoj Instagram a naozaj, že hlboko, že už som sa dostal nejakým 2019 alebo tak, ja som si povedal, že Kunik Šopa, že akože je niečo na tebe, že celkom dobré veci tam boli, aj na dnešnú dobu by som povedal. A bude to vlastne sa nie z takej tej téme, že pre ľudí, ktorí možno cvičia bez koučov a cítia sa tak trošku, že stratení a nejak ich tak previesť, nevyslovene nedať im návod, že čo možno robiť, ale skôr aspoň sa zamerať na také veci, ktoré sa často dejú. Ja som si spísal vlastne tie, ktoré ja som nejak vnímal, však potom kľudne dodajte vaše, a ktorým sa možno vyhnúť. A jedna je moja taká obľúbená, a ty si k tomu venoval jeden príspevok, že ako stratiť na tréningu 30 minút. Prečítam. Alebo keď precenieš rozcvičku a podcenieš rozcvičovacie série. Poznáš tohto človeka? Prvú pol hodinu tréningu robí nejaký nezmyselný stretching, kompenzačné cviky, roluje sa na valci, či sedí na lavičke na bench press na tej jednej v celom fitku a 15 minút si prechádza telo masážnou pištolou. Potom ide aktivovať zadok, to je veľmi obľúbená téma, chodeným po fitku s gumičkou okolo, nezabúda cviky na stabilitu, zabije tak 30 minút. Takže... To bolo 2019? Nejaký zo starších príspevkov. Aha, Vicky mala potenciál vždycky. Wow. Takže toto ma zaujímalo, že... Lebo my tu určite vieme povedať, že týchto ľudí teda v podstate poznáme, ale zároveň, keď to vysvetlíš, že čo možno vidíš problém s takýmto správaním a tak ďalej, nejak svojimi slovami, tak si myslím, že vieme mnohým ľuďom aj pomôcť, aby sa tomu možno vyvarovali. Mali by sa... V prvom rade chcem povedať, že ja na žiadnej tej metóde nevidím v konečnom dôsledku nič zlé bez toho kontextu, že čo od toho ten človek očakáva. Nevidím nič zlé na tom, keď človek príde do gymu a začne sa tam rolovať na valci, pokiaľ je to niečo, čo mu pomôže pripraviť sa, možno zrelaxovať, nastaviť sa na ten tréning. Ale ak je to z nejakej tej predstavy, že teraz musím pred tréningom 30 minút pripravovať to telo takýmito spôsobmi a ešte obsadzovať všetko naokolo, čo sa mi stávalo, že chcem ísť benchovať, ale nemôžem, lebo tam niekto sedí a má masážnu pištol a nepustí ma tam. Tak vždy to záleží od toho, čo ten človek od tej metódy, ktorú zvolí, očakáva. A skôr sa stretávam s tým aj keď učím aj svoje klientky, že ako k tomuto pristupovať. Ak majú čas, nech si dajú čokoľvek, na čo ich pripraví na ten tréning. Ak to bude 15 minút rolovanie na tom valci a im to funguje, cítia sa potom lepšie, nevidím na tom nič zlé. Ale napríklad ja proste prídem do gymu a väčšinu času idem na rozcvičovacie série, že absolútne nič akože nerobím viac. Jedine, keď je tam nejaké, že ozve sa mi ten chrbát, alebo sú nejaké problémy, vtedy viem zaradiť nejaké... Ty hovoríš dosť o tom čase, ale pre väčšinu ľudí platí, že ho majú naozaj málo a veľa z nás má možno na ten tréning, dajme tomu, že tú hodinu alebo hodinu a pol, tak v takomto prípade by si možno čo odporúčala tým ľuďom? Daj nejaké možno 3-4 tipy, že som žena, idem do gymu, mám 65 minút alebo 70, tak stále by si hovorila, že je v pohode byť 15-20 minút na tom rolleri? Námietka, sugestívna otázka. Nie, pokračuj. Môžem dať aj nejaké príklady konkrétne, že naozaj, že pokiaľ som zdravý človek, nemám žiadne problémy a není to, že by som išiel cvičiť skoro ráno a naozaj, že mám nejaký ten už idem cvičiť po obede, som pomerne zahriatý a nemám žiadny problém. Stačí, keď pôjdem rovno na rozcvičovacie série. Šetri ten čas, lebo tie rozcvičovacie série, a to sú v podstate série, ktoré robím ten daný cvik, ktorý chcem robiť, len postupne na ňom zvyšujem záťaž, kým sa dostanem na tú záťaž, s ktorou chcem cvičiť. Čiže ak chcem ísť drepovať 100 kg, neprídem do gymu a nedám si hneď 100 kg na chrbát a nepôjdem drepovať s tým, ale začnem možno s prázdnou oskou a postupne navyšujem. S tým, že tie rozcvičovacie série nemajú človeka unaviť, ale iba pripraviť ho na záťaž. Teda potom druhý príklad, mám niekoho, kto napríklad je po zranení kolena alebo má bolesti kolien, tak tam už volím, aj keď je tam možno obmedzený ten čas, tak nejaké, väčšinou sú to možno výdrže v predkopávaní, niečo také úplne jednoduché, lebo vieme, že potom tie kolená sú pripravené na tú záťaž, nerobia problém počas tréningu, čiže v tomto prípade volím niečo takéto jednoduché vždy pred každým tréningom, skôr tak preventívne, že aj keď to zabere 5 až 10 minút času, tak v tomto prípade to slúži možno určitým spôsobom ako rehabilitácia, ktorú potom nebudú musieť robiť doma, ak majú nejak nastavené rehabilitačné cvičenia, že
každý deň alebo väčšinu dní. A to už takéto veci riešime, keď tak spolu s Maťom. Čiže toto sú také najčastejšie príklady, pretože naozaj, ak má človek hodinu na tréning a 30 minút z toho sa roluje na valci, tak v podstate... Maťo, ty máš na to aký pohľad? Lebo ja ti poviem ešte za seba, ja chodím teda do komerčného gymu a vlastne často vidím, že človek si teraz zaplatí trénera, s ktorým cvičí. Ja to nejak teraz nehodnotím, ja len dávam akože také zamyslenie, lebo väčšinou sa teda tréner vo fitku platí, že na hodinu. A často vidím, že možno prvých 20 minút robia rôzne tie, rozcvičovačky, kde si dávaš luku pod koleno a rolujú sa tak ďalej. Ty by si možno, nejaký tvoj take na toto, alebo nejaké... No, začni cvičiť u nás a neuvidíš to. Vec prvá. V každom prípade, však Vicky povedala všetko, ale ja to veľmi skrátim, že ide o to, že čo človek vlastne v tom tréningu vykonáva, čo od neho chce. Je pochopiteľné, že keď proste pôjde nejaký cyklista na nejaký pretek, tá pol hodina predtým na tom stacionári, alebo ja neviem, jak to cyklisti majú, dáva zmysel, lebo to je jak skočiť do hlbokej vody, proste na štartovej čiare sa rozbehnúť, aj sme pripravení. Ale čo je dôležité si uvedomiť, že ten silový tréning vo svojej podstate, väčšina z nás, čo vykonáva, je rutinný, monotónny, ťažkopádny, prediktabilný šport, ak to je vôbec šport, ale v každom prípade je to niečo veľmi jednoduché, ľahké. A drvivá väčšina ľudí naozaj, keď to tréner použije ako filler, tak bohužiaľ, to je dosť neefektívne využitie času, ale drvivá väčšina ľudí bude proste benefitovať z toho, keď potrebujú nastaviť hlavu, že proste dám si nejaké kardio, alebo idem peši do gymu, dám si obľúbenú pesničku, ja neviem, nejaké z tých tvojich anime a podobne, čokoľvek. A 5 minút prepnem hlavu, idem na to. A čo potom volím ja, tak keď je to človek, ktorý má 5 minút navyše ešte k tomu a chce to zaradiť, tak sú obyčajné nejaké rozsahy pohybov proste v klboch, čiže napríklad kontrolované krúženie rukami a podobne, že si precvičím tie klby bez váhy v tom rozsahu, ktorý chcem používať a pre tie cviky, čo idem vykonávať. A rozcvičovacie série, samozrejme, k tomu sa vrácať nemusíme, že to je úplný základ. Čiže chcem sa rozcvičovať tým, čo špecificky vždy budem vykonávať v tréningu. Inak naozaj sa dá povedať, že to je strata času. A čo je ešte možno dobré, že pre tých ľudí, ktorých naozaj zaujíma výkon, čo používam ja, že veľakrát vlastne nejakým spôsobom aj tie rozcvičovacie série, do toho by som išiel aspoň do jednej veci, že robí sa pyramída. Že dám si prázdnu, spravím 10, potom dám si neviem čo, spravím 8, 5, neviem. A kým sa dostanem na tú pracovnú sériu, tak ja som unavený, nestimulovaný, som zadýchaný a proste väčšinou by to malo byť podľa mňa viacej špecifické, že ísť k tej hmotnosti, s ktorou chcem trénovať, precvičiť ten pohybový vzor, čiže nerobím také, že idem z vysokých opakovaní do nízkych väčšinou. A ďalšia vec je, že veľa ľudí tie rozcvičovacie série nejakým spôsobom ako keby nevníma ako plnohodnotnú sériu, nie z hľadiska tréningovej práce, ale z hľadiska efortu. Ja rozcvičovacie série používam ako indikátor únavy. To znamená, že reálne, keď začnem nahádzovať činku, tak sa správam od začiatku, ako keby na tej činke bola moja maximálna hmotnosť. Čiže aj kvalita rozcvičovacích sérií väčšiny ľudí v gyme je naozaj taká, že sa ani tým veľmi nepripravia, ani im to neposlúži ako indikátor. Čiže ja už keď mám na chrbte povedzme 75% hmotnosti, už tuším, či dneska pôjdem tú predpísanú hmotnosť, ktorú chcem ísť, alebo nie. Čiže toto je také odporúčanie, že max effort už mnoho do tých rozcvičovacích sérií. Víš, čo sa mne často stáva v tých komerčných gymoch, že to, čo si spomínal s tou pyramidou, že ja neviem, či sa to dá nazvať rozcvičovacie série, ale vlastne ak áno, tak by to bol opak toho, čo si povedal, že práve že ľudia sa na tých rozcvičovacích sériách unavia. Áno. Alebo z definície, keď nie sú pracovné, tak neviem, aké to sú. To vyslovene jak predúnava proste. Hej, a vlastne tá pyramida je dosť populárna a často vidím ľudí, ktorí benčujú alebo drepujú a vidím, že to nahádzajú a už tretiu sériu predtým vlastne pred tou nejakou efektívnou sériou sú už zadýchaní, unavení. A kebyže ja mám dať nejakú analógiu, podľa mňa je to predstaviť si, že keď sa niekto spýta, že dobrá, čo je na tom zle, tak poviem, že OK, predstav si, že ideš do fitka, dajme tomu, že cvičiť hornú časť tela, ale predtým 3 hodiny stiahuješ nábytok a potom ideš do gymu. Hej, že tak, aký to má zmysel? Vieme, čo je efektívne, tak robíme tie efektívne veci. Ja som to videl ale aj v rozcvičovni na súťažiach, že proste reálne som videl súťažiaci, ktorí predtým, jak mali prvý pokus, skoro vyfailovali warm-up set, rozcvičovaciu poslednú sériu predtým, jak išli súťažiť. Ja som pozeral proste, že či sa mi sníva, lebo v podstate aj ten prvý pokus na súťaži je kvázi ešte rozcvičovací alebo niečo naisto na zápis, čiže to bolo dosť také, že šialené. No, mal by byť, ale veľa ľudí to tak nerobí. Ja si pamätám jednu príhodu Breta Contrerasa, ešte keď neexistoval Instagram, to bolo ešte na Facebooku, keď sme tam spolu komentovali a tak, a on mal napísané, alebo nejaký post o tom, že bol raz sa pozrieť na trojbojárskú súťaž a nejaký typek pred deadliftami potiahol niečo, že strašne ťažké to bolo, že maximálka ako keby v rozcvičovni, položil to a tešil sa, že to je jeho nová maxka.
Ale že už nevie, ako to dopadlo, lebo išiel niekam preč. Dobre, ale vráťme sa možno k tým začiatočníkom a tréningu. Keďže naposledy som nastrelil Viki otázku a ty si doplnil, tak teraz by som išiel na teba, že tu mám také pekné jeden tvoj citát, že ak si začiatočník a počuješ slova ako optimalizácia, biomechanika či fyziológia, zapchaj uši a utekaj preč. Prečo som to vyťahol? Pretože keďže trénujem v tých komerčných gymoch, tak často toto vidím, keď niekto príde na ten prvý tréning, že to preberajú s trénerom alebo možno riešia tak. Prečo navrhuješ, aby si tu zapchali uši a utekali? To je také dosť vyhradené tvrdenie. Prečo si taký ostrý, Maťo? Buď dobrý. Vrátim sa o jednu epizódu späť a budem ostrý aj tak stále. Lebo v niektorých veciach nerešpektujem nezmysly. A keď sme sa bavili o hormónoch a riešili sme o tom, že ľudia zvalujú na leptín, grelín, inzulín, bla, ich chudnutie a úplne im uteká kalorický deficit, alebo možno tie behaviorálne stratégie, čo robia proste počas dňa a vinia za to nejaký hormón, tak je to veľmi podobné, ako keď človek, ktorý začína, naozaj, to si ty hovoril, že proste na čo riešiš nadmat, na čo riešiš podmat, proste vyrieš to, nech si v tom gyme toľkokrát v týždni, jak je tvoj plán, 2, 3, 4, to je jedno, koľko to je, urob ten objem práce a nesústreď sa na to, na čom absolútne nezáleží. A toto je proste tá najhoršia vec, že je veľmi časté, kedy ľudia proste, ktorí začínajú ešte len v posilke, tak sa reálne nevedome oberajú o svoj výkon, lebo chcú niečo precítiť, chcú proste mať úplne ideálnu techniku, chcú XYZ, aj keď vieme, že neexistuje a vo výsledku cvičia takto proste mesiace a stojí ich to strašnú kopu progresu. Len kvôli tomu, že tam proste chýba ten effort, že to nejaké úsilie vydávané a že sa sústredia na tie nesprávne veci. Ono na začiatku je naozaj pravda, že človek za normálnych okolností, pokiaľ robí skoro čokoľvek a nebol zvyknutý robiť nič, tak bude mať takmer perfektné výsledky. Každý z nás to pozná, keď ani nevie, čo v tej posilke robil, absolútne, že proste nejako sme tam iba chodili a zrazu proste dávame nejaké váhy, lebo sme tam chodili pravidelne, lebo sme sa snažili najviac, ak sa dalo. Ja si pamätám, moja vtipná príhoda, to bolo, keď som cvičil nástroj na litka a mal som nahodené 200 kg ako na kotúčoch, to sme mali 16 alebo 17 s kamošom a došiel za nami najväčší typek z posilky, sme hovorili, že žvejka, lebo on vždycky došiel tak, že ahoj, vieš, že tak pozdravil a on tak išiel okolo, že čo si myslíš, že čo ti z tohto narastie? Že lítka to nebudú, možno tak krk, vieš, ale bol som tam, ako aj tak mi nenarastli, lebo som ich prestal cvičiť, ale bol som tam a dával som ten effort a ja to doteraz nechápem, že som nejakých 16-17 mal 100 na bench 3-krát, hej, a mal som 66 kg, 7, čo bolo akože na tedy, že crazy výkon, že som cvičil chvíľku a nevedel som, čo robím. A nehovorím, že ľudia by sa nemali sústrediť na nejaké hľadanie správnej techniky, ale tá sa vyvíja s tým časom v posilke, ale sústrediť sa na začiatku proste na nejaké nepodstatné detaily toho tréningu, oberať človeku proste pozornosť a začne väčšinou sústrediť úplne nesprávnym smerom. Takže je to hlavne strata toho sústredenia proste na ten tréningový výkon, objem práce a mnohokrát potom aj človek sa pripraví o tie výsledky. Viki, ty máš na to jaký pohľad? Stretávaš sa s tým? Lebo, pretože v podstate v rámci SG Fitness si aktuálne, to sa páči, že jediný coach, ktorý aktívne a pravidelne rieši aj nových klientov osobnými tréningami. Nehovorím, že Maťo nie, ale teda je to hlavne tvoja parketa teraz v Bratislave vo Fit in Nide. Trénuješ, reklama, kto by chcel mať Viki za trénerku, napíšte, zavolajte alebo pošlite pohľadnicu, ja neviem. Tak pýtajú sa, alebo určite, hlavne keď príde niekto nový. U Marťa vieme, že často k nemu posielame klientov, ktorí už sú proste nejak zabehnutí alebo a tak ďalej, alebo nás nejakým spôsobom poznajú, ale veľakrát za posledné týždne keď som chodila po tom fitku, presne som povedala tým klientkám túto vec, že ty to nemusíš riešiť, tebe to narastie zo všetkého. že presne to, že skrz to, ako sú to začiatočníčky úplne v tom gyme. A čož akože na jednu stranu nie je akože možno úplne najlepší prístup, lebo im vlastne hovorím, že vlastne vy ma ani nepotrebujete. Proste sem chodte a čo si robte a vám to tie svaly narastú a nepotrebujú riešiť tie detaily. A presne som to za posledné týždne povedala párkrát na tých tréningoch a ako vravím, nie je to možno úplne najlepšie, ale zároveň je to aj také, že samozrejme aj môžem hovoriť nejaké úplne úžasné veci a takéto RP musíš a toto bolo iba RP 6 a nie 7,5 a teraz si mala o centimeter uši uchob, ako sme chceli a toto si urobila trošku zle a toto není najlepší tréningový split pre teba, ale na ničom z tohto v konečnom dôsledku nezáleží a najdôležitejšie je, aby pri tom vydržali, aby ich to bavilo a aby tam fakt chodili dlhodobo. Ja iba poviem z tomuto, že vlastne čo je reálny výsledok toho vlastne, o čom som hovoril, že som si teraz uvedomil, že sa mi to stáva, že niektorí ľudia reálne trénovali,
nejaké obdobie života, potom z toho vypadli a potom to dlho odkladali, lebo sa báli, že sa zrania, že si ublížia, že to nebude mať efekt, že to bude mať XYZ, tak tam radšej ani nechodili. A potom ti dojde človek na ten tréning, na tú vstupnú moju 2-hodinovku, ty vidíš, že proste trénuje krajšie ako ty a ten človek nazberal niekde tie hlúposti, jak má mať lopatky, jak má toto, jak má hento, jak má toto, všetci mu hovorí, že to je zlé, tak on radšej do toho gymu ani nešiel. A toto je tá najväčšia proste pasca pre tých ľudí, ktorí naozaj mnohokrát vedia cvičiť úplne úžasne, ale sú si neistí a niekto im narozprával proste hlúposti, že to radšej ani nerobia. Toto je úplne analogia, vlastne ten istý svet, jak s výživou, ktorej sa venujeme teda hlavne ja a Vicky, že sú ženy napríklad, ktoré ani neskúšajú chudnúť, pretože si prečítali, že po menopauze sa nedá kvôli hormónom. Extrém. A to je vlastne to isté len s tréningom, že niekto si myslí, že má trošku nižšie lopatky. Mne hovorili tréneri v jednom fitku, že keď si neviem takto dať ruky a chytiť si ich za chrbtom, takže na to mám pracovať, že to je zlé, že mám tu na skrátené svaly a neviem čo, akože tak... Neviem si predstaviť, že by som sa k tomu niekedy dostal. Ja by som dal z tohoto aj nejaký svoj takeaway pre ľudí, že čo si z toho vlastne zobrať. Mám také jednoduché pravidlo, že človek, keď ide do posilky a nevie, čo má trénovať, či to je stroj, cvik, blablabla, tak v podstate nech si zvolí to, v prvom rade technické vykonanie, stroj, cvik a podobne, čo je najkomfortnejšie a najbezpečnejšie. To znamená, že nejde mi drep, strácam stabilitu, dám si predkopávanie, dám si leg press, dám si hex squat. To, kde viem podať nejakým spôsobom úplne, že najlepší výkon, kde sa cítim proste isto, a to, čo ma baví. Hej, to je pre ľudí, čo je na začiatku, že čomu prirodzene nejako inklujeme, že každý máme tie veci a ten zvyšok sa doladí potom. To je úplne jednoduché veci. Vicky, by som k tebe... By som dodal Vicky, lebo na to, čo spomenula, lebo jak rozprávala o tom tie zážitky s klientkami, že však hlavne niečo cvič, nemusíme to riešiť, vlastne si je povedala, že inak by the way, vôbec ma nepotrebuje, ale to v podstate nie je pravda, ani nie kvôli tomu, že by som to nejak potreboval obhajovať, ale vzniká tu taký fenomén potom v tom fitku, že toto vlastne je môj citát, že ja hovorím na silový tréning, že na silovom tréningu je problém ten, že aj úplne náhovno tréning prinesie výsledky. A ono to znie, že čo na tom problém, však to je, že majú už výsledky všetci áno, lenže potom vznikne tá ilúzia, lebo keď si niekedy prišiel, či už sám, alebo s nejakým menej kompetentným trénerom a robili ste úplne hlúposti, tak si mal super výsledky. A potom čo? A vlastne to je to, čo vidíme veľmi často, že väčšina ľudí sú na celý život niekde, že mierne pokročili max. Alebo taký tá stredná pokročilosť a nikdy nedosiahnu to, čo by možno chceli, ak je to, čo chcú, a nejaké lepšie výkony a tak ďalej. To možno často vidíme u mužov, ktorí sa naozaj snažia cvičiť a sú zdraví, sú proste väčšieho vzrastu, nehovorím o nejakých malých teraz chlapoch ľahkých, a priemerný chlap, dajme tomu, a nikdy nedrepne nad 100 kg. Lebo na začiatku proste robil niečo a sa niekam dostal, ale potom vlastne by sa človek posunul, musí mať tie znalosti, ktoré ho vlastne ty pri tréningu naučíš, a niekedy sa to ten človek musí naučiť. Tak prečo by sa to už rovno nenaučil na začiatku? Akorát ty dáš aj ten disclaimer, aby nad tým zbytočne rozmýšľal. Mne tu je napadlo také, že možno na začiatku je to naozaj o tom, že keď nikto nikdy nebol vo fitku, a teda ja pracujem najmä so ženami, ale tak je tam aj ten strach a nízke sebavedomie, že ja sa bojím ísť do fitka a vlastne je tam milión strojov, neviem, kde začnem, a že tam možno ten tréner na tom začiatku zohráva väčšiu rolu v tomto a postupom času, ako sú skúsenejšie, tak akože samozrejme naučiť aj všetky tie veci okolo, ale v takom množstve, ako to potrebujú, že nezačnem na nich nejakú biomechaniku a neviem čo. Akože jedna vec je, že ty biomechanika až tak nerozumiem ani ja dopodrobne, ako by som chcela, ale zároveň oni to nepotrebujú vedieť k tomu, aby robili ten progres, ale naučím ich to, čo potrebujú pre ten progres, že keby sa aj rozhodnú, že nechcú pokračovať, ale na začiatku vidím prínos najmä v tom, že je tam strach vôbec začať cvičiť. Lebo je to cudzie prostredie, cudzí ľudia, strach, a postupom času, ako sú skúsenejšie, už začne záležať viac a viac na tých detailoch. Ja by som to možno vedela aj olevelovať, tú dôležitosť toho kouča teraz, čo tak vlastne som si uvedomil na základe svojich nejakých skúseností, že na začiatku ten coach pre väčšinu ľudí má najväčší význam ako ten accountability coach, čiže zodpovedná osoba, kvôli ktorej ten tréning nevynechá, lebo ho má zaplatený, niekam sa má dostaviť v určitý čas do nejaké miesto, a není to vec, s ktorou človek vnútri vyjednáva. Proste dojde, lebo má ten tréning s trénerom. Keď dosiahne nejaké výsledky, potom príde niekde možno tá stredná časť a tam väčšinou to začína byť o tom, že ten tréner dokáže z toho človeka, a spolu aj zo začiatku, ale potom to je dôležitejšie, dostať ten výkon, ten effort, že tam je pri ňom,
že vidí proste, že ten klient si povie, že má dosť a ty vidíš, že má ďalších 6 v sebe alebo 7 a si tam za ním, že to je tá fáza, kedy buduješ tú jeho nejakú tréningovú disciplínu a všetky tieto veci. A tá posledná fáza, tak to už je vec, kde sa ten coach realizuje ako ten človek, čo robí naozaj ten programming, čiže chystá ten tréning, počet sérií, počet opakovaní, váhy a tie veci, ale ten atlet už trénuje napríklad sám a vie robiť aj tie tréningové rozhodnutia. Čiže aj tá funkcia toho coacha v priebehu času, počas toho klienta, ako sa vyvíja, a viem to povedať, lebo som mal aj 6-ročné spolupráce, tak sa naozaj mení. Že to, čo proste potreboval naplňať na začiatku, už je neskôr zvládnuté a to, kde sa nemohol na začiatku realizovať, potom začne byť tá pravá sranda. Hej, to som ti vlastne ešte povedal, že jak ťa poznám, teba vlastne táto najpokročilejšia fáza asi aj najviac baví, že už keď niekto vyslovene ťa ani už vôbec sa nepotrebuje, aby si pri ňom bol každý tréning, že ten človek už cvičí, dajme tomu 4, 5, 6 rokov a toto má zmaknuté, možno nejaké detaily raz za čas a vlastne tá expertíza tvoja v tom, že vidíš ten tréning, to programovanie, ten nadhľad a vlastne možno v tom sa vieš ty najviac realizovať, keď vlastne máš človeka, ktorý dosiahol, dajme tomu, že skvelé výsledky, ale chcel by ešte lepšie v podstate, alebo posunúť sa na ten level toho, že pokročilého. Hej, je to vlastne tá časť, kde viem využiť najviac tých nástrojov. Čiže je to potom také, že dynamickejšie a ten problem solving proces, že naozaj hľadáš niekedy riešenia. Nie vždycky je to easy, však vieme za tie roky proste coachingu, že dostať už niekoho na elitný level alebo z elitného levela ešte vyššie proste už na tie súťaže. Ale je to zase tá možnosť, kde vieš sa s tým najviac hrať. Že tam už je aj tá optimalizácia biomechanika, tam už nemusíš utekať pri týchto slovách. Vieš čo, biomechaniku ako to ani nepoužívam, ani tú optimalizáciu, akože neviem, pri akej príležitosti by som to potreboval vôbec vysloviť tieto dve slovné spojenia okrem nejakého palčivého príspevku. Dobre, čiže v podstate poslucháči alebo diváci, ak niekto z vás už si odmakal čo to a chcel by sa dostať na novú úroveň, ktorú ešte predtým nikdy nezažil, tak máme tu nášho Maťa, ktorý vie spojiť aj silový tréning, aj fyzioterapiu a vlastne vytvára to také, by som povedal, že univerzálne riešenie pre väčšinu atletov, ktorí sú naozaj pokročili a majú aj čo to nazberané pod čím? Pod svojou strechou? Jak sa to hovorí? Pod šapicou? Neviem. Slovenské idiomy, či jak sa to volá, mi moc nejdu. Ale čo mi ide, je pýtať sa na veci, ktoré sa často stávajú v komerčných gymoch, lebo sa tam často objavujem. Takže aby som vám, jak si to zoberiete, tak si to zoberiete, ale poviem niečo. Toto je vlastne taká moja vec, kde zrelaxujem pri dnešnej epizóde, lebo všetky tie veci, ktoré mňa v podstate nejakým spôsobom serú, sa môžem opýtať vás. A keď na to budete nadávať, ja som v pohode, lebo ja som sa len pýtal. Takže poďme na to. A čo si často všímam, a to je hlavne pre tých, ktorí sa pozerajú, keď niekto napríklad príde prvýkrát klient, aj takto vystretý a niekto vám tam pichne tú ruku pod rebra, takto zatlač a takto sa správne nadýchni a neviem, bla bla bla. A to je vlastne, že učenie správneho dýchania. Sú na to aj kurzy. Ja som raz bol vo fitku a tam asi 10 trénerov odišlo z miestnosti a hovorí, že ježiš, to bolo také super, mali sme teraz s niekým, ani neviem vôbec, akože samozrejme už čo to bolo zač. Mali sme teraz takú 2-hodinovku a to je veľmi dôležité vedieť správne dýchať a bla bla bla. A ja som sa potom vždycky tak zamyslel, že povedzte mi, či som hlúpy, ale ja za svoj život, ja mám teda 34 rokov a ja som sa za tých 34 rokov naučil tak dýchať, že vlastne ja môžem kľude celú noc prespať, nevedieť o sebe, lebo spím a viem aj dýchať počas spánku. A neviem, taký level nestačí? Treba ešte niečo lepšie? Tak možno mi to objasníte. Kto si to z vás my vieme, že tebe ide multitasking. Tak... A nechám Viki kľudne, keď chce začať. Keď nie, tak poviem ja, lebo na toto mám asi veľmi podobné nervy ako ty. Myslím, že ten názor je akože totožný u všetkých nás troch. Ja sa len pýtam. Nehovorím, že dýchanie pri tréningu nie je dôležité. Napríklad ja si neviem predstaviť, že by som sa nenadýchla správne predtým, ako idem drepnúť 150 kg, no asi by som umrela tam, kebyže idem bez nádychu. Ale tiež je to možno o tom, že keď príde začiatočník a ide drepovať s vlastnou váhou, tak pravdepodobne áno, samozrejme, tak vydychujem, keď idem proti tomu, vykonávam ten odpor, čiže idem proti tomu odporu, tak je tam ten výdych. Ale do akej miery ono aj nás to na výške učili, to bráničné dýchanie, testovanie, ako musí byť tá vlna a ako presne sa nadýchnuť kedy a že koľko veľa ľudí nevie dýchať, aký to je veľký problém, tak ja som tam väčšinou iba tak sedela a ja som to tak počúvala alebo som si scrollovala Instagram pri tom. Ale čiže určite je dýchanie dôležité, ale tiež by som povedala, že ako je ten človek už možno pokročilejší
A najmä napríklad v tom silovom trojboji, tak samozrejme tam treba na to klásť dôraz. Tak bavíme sa hlavne o takých bežných cvičencoch teraz, takže, lebo však už keď niekto pokročili, tam už to má asi zmapované, tak možno takí hlavne tí ľudia, čo toto počujú, že napríklad Máťo, dojdem do gymu a idem ma učiť niekto správne dýchanie. Som v gyme možno prvý mesiac. Ja zvyknem hovoriť jednu vec, čo sa týka dýchania, nastavenia tela a podobne, že váha si ťa uprace. To telo není blbé, ani človek není blbý. Každý do niekedy dvíhal nejakú ťažšiu vec, niečo potreboval preniesť, tak podvedome zadrží dých. Prirodzene je to nejaký základný proste reflex, alebo ako to nazvať. Keďže tá bránica má nejaké 3 základné funkcie, ako zvierač pažeráku, dýchací sval a pomocný stabilizačný sval, tak keď je niektorý z týchto nárokov príliš vysoký na tú jej funkciu, tak tie ostatné sa tlmia, preto maratónec po behu asi ťažko bude rozprávať a proste zadýchaný a potrebuje hlavne dýchať. Čiže samozrejme, učím bracing, učím techniku dýchania, ako proste správne dýchať, ale keď vidím, že je to ako tak dobré, že ten klient mi nerozpráva cez sériu, že není rušený ničím, že vydychuje, keď prekonáva záťaž, nebombardujem ho, aj keď sa to stane s týmto, lebo potom zabudne pomaly, že ktorou rukou cvičí, ktorou nohou cvičí, čo robí, lebo len rozmýšľa nad tým, jak má dýchať, nevie, koľko ide opakovaní, nevie proste nič. A čo je dôležité, čo som si zobral od svojho bývalého kouča, by the way, super kouča, spravím reklamu nejakom inému, Revolution Powerlifting z Česka, chalani, extrémne šikovní chalani, tak oni vlastne preferujú tzv. External cues na rozdiel od internal. Čiže povedzme, že tie vonkajšie nápovedy oproti tým vnútorným, čiže lepšie vo fyzioterapii to platí definitívne rovnako aj v tréningu. Človek sa ľahšie niečo naučí, keď mu povieš ruku daj sem, nohu daj tam, takto sa postav a to telo už keď má to správne nastavenie a ten setup takzvaný, tak aj ten výkon toho pohybu je potom lepší. Ako všetci poznáme, ktorí sme boli niekedy niekde na fyzioterapii, alebo asi väčšina z nás, keď sa nám snažil niekto nahovoriť alebo v tréningu niečo precítiť, nejaký tlak, nejaký ťah, tuto nejaký pocit, tuto nejaká aktivácia, ten človek má z toho proste šuvix, absolútny šuvix, nevie, čo robí a vo výsledku potom, ako môže podávať nejaký výkon, ako môže doručiť nejaký stimul, nejaký stresor, keď sa sústredí na to, či má 4 vlákna transversus abdominis aktívne alebo nie. Hej, že proste to nezmysel. Čiže úplne pochopiteľne, že keď tomu človeku zvolím vhodnú šírku postoja, vhodnú rotáciu chodidel napríklad na drepe, správne si položí činku, správne odkrača, poviem mu nadýchni sa, zadrž dých, keď už mu vysvetlím nejaký bracing, že sa nesnaží nadýchnuť ako potápač, alebo potápači tiež dýchajú špecificky, ale maximálne do hrudníka, ale že poviem mu, že predstav si, že teraz si mať pevné brucho, ale je to komplexnejšie, ak by som to vysvetlil a nejdem tým zabíjať čas, tak ten človek to dostane vysvetlené raz. A nemal som skoro nikoho, s kým by som nezvládol za 2 hodiny si prejsť celý tréning a tým myslím, že niektorí ľudia to zvládli, že skoro 100%. Niektorými to ešte vychytáme v pár týždňoch videoanalýzou techniky cvičení a že by niekoho trápilo dýchanie dlhšie ako 1 týždeň. Ja viem ešte to dýchanie ako vysvetľovať. Mi to tak napadlo, keď vidím tú plechovku, že tu máme všetci energetiaky, ale že to zvyknem tak povedať, že proste nech si predstavia, že chcú zo seba spraviť tú plechovku, v podstate natlakovanú, zatvorenú plechovku a tiež tam majú akože však zo spodu tie svaly panvového dna, spredu brušné, chrbát, proste zhora tú bránicu a že on im to tak pekne natlakuje, majú vytvorený ten tlak a to väčšinou ako nejako si to vysvetlím a takto. A už keď vidím, že to niekedy vyslovene, že možno robí problém, typu, že robia mi kliky, takže sú úplne prehnutí, že padá im to brucho a tak im to viem ako pripomenúť, že tam akože... Ale už keď im to pripomeniem a poviem im, že buď plechovka, tak oni si to vedia asociovať a už sa vedia. Alebo im viem povedať, že nech si predstavia, že idem kopnúť do brucha v tom kliku. Dobre, ja mám tiež teda, že iba k tomu doplním. Najjednoduchšie, čo si vie každý vyskúšať, kto nás počúva, zatlačím si prsty z bokov do brucha, zakašlem. Prirodzene, keď si zakašlem, tie prsty sa mi vytlačia von, dojde zvýšeniu toho intraabdominálneho tlaku. Jedine, čo tým ľuďom stačí povedať, že proste vyskúšaj si to robiť vedome, bez toho zakašľania, nadýchni sa, urob ten istý pohyb. Nech sa páči, môžeš trénovať. Takže... To je celé? Takto za 10 sekúnd sa dá vysvetliť? Dá. A môžem ísť normálne aj spať bez toho? To môžem používať svoje techniky dýchania? Aj zaväzovať šnúrky môžeš, ani stávať cez bok nemusíš z postele a všetky podobné veci. Takže... Dobre, dýchanie sme teda nejak tak prešli. A tu je možno niečo, s čím sa teraz možno už častejšie stretáva Viki, ale však keď sa mýlim, tak možno Máťo ma opraví. Ale však ja budem rád, ak to obidva preberiete. A to je taká vyslovene moja úprimná otázka a nemyslím, že to má priamu odpoveď, ale rád by som to prebral, vaše názory počul. A to sú, že funkčné tréningy. A teraz pozor, dobre viete, čo myslím.
budeme sa hrať, že viete, čo myslím, to sú rôzne tie lana, gumičky, vlastne to je ten hejt na to, že nemôžeš cvičiť normálne biceps, lebo to je nefunkčné. No. Kettlebelly sú najviac predávané v tomto. Hej, a minimálne musíš stať na ušiach, na bosu a vtedy je funkčný cvik s bicepsom, alebo niečo takéto. A že ako to vy vnímate vo vašej branži? A moja otázka je, že prečo sa tak spopularizovali? A popularizovali myslím za posledné roky, lebo jak som spomínal, že ten svoj nekonečne dlhý život, ktorý už vediem, tak vlastne na začiatku bolo to cvičenie viac také, nechcem povedať, že hardcore, ale akože cvičilo sa, hej, že deadlifty a to a všetci boli, že áno, to sa pokazíš, bla bla bla. A teraz mi príde, že to kývadlo sa posunulo dosť na tú druhú stranu, že áno, tieto cviky sa rešpektujú a niekedy alebo aj už sa aj objavujú, že deadlifty patria ako keby k tomu funkčnému tréningu, aj drepy a tak ďalej, ale zasa sa to potiahol až moc do extrému niekedy a že k tomu už musia byť žiadne stroje, musia tam byť kettlebelly, voľné váhy, nestabilné plošiny. Nestabilným plošinám sa ešte dostaneme, tu by som to držal na tom funkčnom tréningu, že kde vlastne vy vnímate, že prečo je to teraz také populárne, lebo je to teraz taká dosť hot topic a ja vlastne keď som v nejakom komerčnom gyme alebo vidím nejaký Instagram nejakého trénera, bla bla bla, tak vždycky tam má napísané, že funkčné tréningy. Hej, a si hovorím, že dobre, čo je teda funkčný tréning, reálne, nejaká definícia, ak vôbec nejaká je. A jaký je vlastne rozdiel medzi tým bežným tréningom a tým, čo sa považuje tou fitness komunitou za ten funkčný. A možno by som to nahral najprv Viki, lebo ja to vidím hlavne u žien, že sa to často deje, že dobre, funkčný tréning pre ženy a vlastne 30 minút, neviem, tam niečo s gumenou páskou robia, alebo tak. Čo mi na to povieš? Mne to ešte napadlo, keď si spomenul ženy, že k tomu dýchaniu by som doplnila ešte. No že pri tehotenstve to možno riešiť viac, lebo tam by nemal byť zadržaný dých vôbec, ale to len taká vsúka. V každom prípade ja by som ten funkčný tréning možno definovala tak, že funkčný tréning je taký, ktorý ti pomôže dosiahnuť ciele, ktoré máš. Lebo nefunkčný bude vtedy, keď ja neviem, pokiaľ chceš drepnúť dvojnásobok svojej váhy, ale nepodarí sa ti to, tak ten tréning asi funkčný úplne nebol. Ale prečo sa to tak spopularizovalo a možno hlavne u žien, tak ženy mi prídu, že celkovo im viac záleží možno na tom celkovom zdraví a možno nejakom takom rozvoji a ten pohyb a podobne a zrazu keď vidia, že je niečo funkčné, tak to evokuje možno také niečo, že áno, chcem byť všestranne zameraná, záleží mi na tom zdraví a chcem trénovať funkčne a je to čisto marketingový trik z môjho uhla pohľadu. Akože toto mi dáva zmysel, ak si povedala, že to zdravie, lebo áno, lebo však chcem byť funkčná, nechcem byť jak tí dosekaní kulturisti, čo sú furt roztrhnutí a vidí tých strongmenov a toto si možno predstaví. Áno, že možno u mužov je viac takéto, že áno, chcem mať proste väčší triceps a biceps, ale že ženy mi prídu možno viac tak zamerané na to, že ich reálne zaujíma to, či sú zdravé. Neviem, ako sa na to ty pozeráš, Maťo. Ja pôjdem trošku hlbšie, ako je len... že funkčný tréning je len výsledok funkčného marketingu, lebo je. A o tom silovom tréningu sa často hovorilo, že je to pohyb len v sagitálnej rovine, čiže povedzme, že dvíhame hore a dole. Toto je taký častý argument rôznych biomechanických špecialistov, fyzioterapeutov, koučov a podobne, že to telo má operovať proste vo všetkých rovinách, hej. Nejdem teraz rozbehať anatómiu a tieto anatomical planes a podobne, není to podstatné. Pointa je, že to není úplne pravda. Naozaj, aj keď vieme, že ako sa tie klby hýbu počas toho tréningu aj podobne, tak sa to úplne že odčleniť nedá. Nie sme 2D model nejaké rozprávky alebo niečo podobné. Škoda. Že záleží, čo by to bolo zač. A v každom prípade tam potom prišlo to, že treba robiť veľa rotačných komponentov a týchto vecí. Z hľadiska zdravia je to super, jasné. Ale ide o to, že pokiaľ človek si vytvorí nestabilitu v silovom tréningu, oberá sa o silový výkon, oberá sa o proste schopnosť generovať tú silu, s čím ide mnoho adaptácií, čo je hypertrofia, svalová sila, kostná denzita, až milión tých ďalších úžasných benefitov. Tým nehovorím, že proste funkčným tréningom sa nedá nabrať svaly alebo niečo podobné v úvodzovkách, tým v tom klasickom ponímaní, že reťaze, lana, kettlebelly, gumičky a tak ďalej. Ale prečo sa nehýbať počas dňa, nechodiť, možno si nezabehnúť, nemať bike, nemať plávanie a na tom tréningu sa sústrediť proste na tú silu. Na čo si tvoriť nestabilné podmienky 90% času. Druhá vec je, keď ten tréning je zložený naozaj pre tie či zdravotné, silové, estetické alebo akékoľvek iné benefity, ktoré idú všetky ruka v ruke samozrejme. Ten core 80-90% a keď mám potrebu, či to je vlastný dobrý pocit z nejakých informácií, ktoré mám, či to je zdravotný problém alebo niečo, tak tých zvyšných 20-10% si doplniť nejakými cvičeniami, ale už mám ten hlavný objem práce a tie benefity získané v tej hlavnej tréningovej zložke. Lebo naozaj dať robiť proste nejakú klauniádu človeku v posilke
akýmikoľvek týmito pohybmi, kde to možno vyzeralo cool v niekoho očiach proste na sociálnych sieťach, tak všetci dobre proste vieme, že veľa týchto ľudí má absolútne nižšie silové štandardy. Mnohokrát sú to ľudia, ktorí proste celkovo ani ten výkon nemajú proste o toľko lepší, lebo ako proste môže mať lepší výkon, keď nedosiahnete adaptáciu s tým tréningom, lebo proste OK, zlepším sa v tom, že budem vedieť robiť Turkish get up. A na čom je takýto cvik, keď si budem mysleť, že jaké je to úžasné, koľko klubov zapojím, keď proste budem wrestler, benchnem 250 a proste toho super odhodím, lebo budem proste mať takú surovú silu v tých rozsahoch, ktoré potrebujem. A do toho samozrejme ten špecifický tréning, ak by som bol... No, teraz si povedal jednu vec, lebo ja kedysi keď som toto vysvetľoval, lebo ja som to akože dosť hejtil, ja som nemal definíciu funkčného tréningu. Ja som len povedal, že tu najfunkčnejší cvik by potom bol klasický bicepsový zdvih, lebo však chytím pero, chytím pohár, hej, a tak to je oveľa viac funkčné, nemusím robiť, ak si povedal, že klauniady, a ja som tým ľuďom často hovoril, že kebyže máš bojovať na život a na smrť v klietke, z ktorej nemáš utiecť, tak chcel by si bojovať skôr kvôli úvodzovkách nefunkčnému typkovi, čo benchuje 200 kg, deadliftuje 300 kg a ja neviem, drepuje 200 kg, alebo by som ťa zaveral proti nejakému typkovi, ktorý robí funkčné tréningy a premetí na TRX a drepí na bosu a tak. A tam aj nemusíš počuť odpoveď, tam už je každému presne jasné. Lebo záleží, či má karfiolové uši. Keď ja tak o to myslím, záleží na koho sa ale z tejto otázky to vyplýva každému, už proste tá definícia. A teraz to je, že aha, ktoré telo je silnejšie, hej? A jak si to povedal aj s tým zdravím, tak jasné, že to je vlastne ten na začiatku tréning prináša tie výsledky a čiže aj tie Turkish get up ti prinesú nejaké svaly na začiatku, len otázka je, že dokedy, hej, kvôli tomu progresívnemu overloadu a nejakým zlým pákovým pomerom a tak ďalej, ale potom vlastne je otázka tá, že v naturálnych nejakých medziach, ktoré vieme vybudovať, sú proste svaly a husté kosti a všetky tieto veci, benefity silového tréningu vyslovene, že zdravé. A ja by som možno aj sa pýtal, že není potom ten nazvem to klasický versus ten funkčný, ten klasický tréning, o ktorom sa bavíme, že nie potom zdravší, keď vybudujem o pár kil svalov za nejaký svoj život viac a budem mať hustejšie kosti, hej? Jasné, a preto celkovú longevitu proste tá svalová sila, lebo vieme, že napríklad mortalita vo vyššom veku často je proste spádov, hej? A teraz si zober, že tak budem mať tie svaly proste silnejšie aj tieto veci, keď za ten život mám odrepované, odlegpresované, mám svalovú hmotu a všetky tieto veci a udržujem sa. Alebo budem proste, akože jasné, že tá vo vyššom veku, čo je dôležité povedať, že proste tá pliometria a schopnosť proste reagovať rýchlo na nejakú zmenu podmienok a koordináciu, to veci sú extrémne dôležité. Ale prečo sa sústrediť len na to, keď vieme mať proste oboje? A ďalšia vec je, že proste pokiaľ človek v tom tréningu a ako cvičenec má všetky tie základné pohyby, že tie ramená má tam aj nejaký tlak nad hlavu, čiže používa ten klb v plnom rozsahu pohybu a veľa ďalších proste týchto vecí, tak na čo tam robiť milión kombinácií rôznych rotácií a ďalších vecí, ktoré ma oberajú o to budovanie tej sily a vo výsledku aj svalovej hmoty. Takže kto to chce mať pre všeobecné zdravie, není som proti tomu, absolútne nie, ale zaradil by som to asi skôr ako doplnkovú časť tomu tréningu, keď už to tam niekto chce mať. Prečo nie? Ale stáva to len na tom, tak sa oberám proste o to najsilnejšie, čo to môže mať. Mne tu napadla ešte taká milá príhoda, čo som mala so svojou starkou, keď som ju učila výpady vzad. Lebo tiež má nejaké problémy s kolonami a chodí k fyzio, ale tak som jej dávala nejaké cviky na doma, čo si môže robiť, že sa bude teda pridržiavať o stoličku. A ona sa na mňa tak pozerá, že však vlastne takto si klakám v nedeľu v kostole. Funkčný tréning. Áno, presne. Čiže toto by sa dalo povedať, že je teda funkčný tréning, výpady vzad, vybavené. To je tá definícia, lebo spĺňa to, čo ide v nedeľu robiť. Hej? Je vlastne človek, ktorý chce ísť do fitku sa lenže hýbať, nepotrebuje nejak mať výsledky, nepotrebuje byť silný, nezáleží mu nejak na možno nejakom extra fyzickom vzhľade, ale povie si, ja sa tam idem spotiť, tak v podstate z jeho definície ten funkčný, o ktorom sme rozprávali, môže byť. Len tam je to že je to potom to edukované rozhodnutie a vlastne problémy môže byť to, keď niekto príde do fitka s tým, že chce byť silný, zdravší a vyzerá dobre. A k tomu vyzerá dobre. Toto presne, že väčšina ľudí má tento cieľ a neuvedomujú si, že ten tréning tomu úplne nespeje. Že aj keď dokoľvek povie, že zdravie a tieto veci, tak väčšina ľudí, tá motivácia, či skrytá, či neskrytá, je proste, že chcem vyzerať lepšie. Nie len sa cítil naozaj, že proste ten etický cieľ, veľa ľudí to zapiera, ale chce to. A teraz trénujú možno takto rok, 2, 3, ale nemyslím si, že veľa z tých ľudí, naozaj, že veľa,
sa tam dostane tam, kam sa chcú dostať, keď majú takúto cestu k tomu. Vieš čo podľa mňa tomu hrozne pomáha v dnešnej dobe? Tie mladé baby dneska, ktoré chcú mať veľké zadky a vlastne všetci vidia, že to majú vďaka tomu, že robia hip thrusty so 100, 120, 140 kilami, že robia bulharské s tým, že držia 20-kilové jednoručky a to je vlastne už keby aj ten taký že nezvratný dôkaz, že keď sa môže čokoľvek, ale už príliš veľa ľudí to vidí a keď príde aj nejaká nová baba a má takúto kamošku a vidí, že aha, že ty si to nespravila drepmi s tým, že sa držíš na TRX-ku a robíš 15 opakovaní 4 roky po sebe s tou istou váhou vlastne, teda hmotnosťou tvojho tela, tak podľa mňa toto tomu dosť pomohlo a že ja si myslím, že jedna ako z mála vecí v tomto fitness priemysle, že toto má celkom nádej na nejaké upratanie. To je taký môj take. Ale ono to všetko ide dopredu. Ako aj v tej fyzioterapii, keď sme sa bavili v predošlej téme, aj v tomto, že ten trend je dobrý. Ten trend je dobrý, že posúva sa to. Keď sme pri trendoch, mám tu jeden trend, ktorý stále vidím. Neviem, že či sa to mení, nemení, ale prečo vlastne toľko ľudí, ale najmä aj trénerov napríklad, to je teda moja otázka na vás, prečo toľko trénerov, hlavne v komerčných fitkách, keďže tie poznám, ale myslím, že v nejakých trojbojárskych fitkách sa toto moc nedieje, tak preto som povedal v komerčných, cvičí s ich klientmi, alebo alebo necháva ľudí cvičiť na balančných pomôckach. Prečo to tak tiež spopularizovalo? Lebo ja to vidím pomerne často a už v tom fitku, kde teraz chodím ani nie, ale kedysi dávnejšie som chodil do jedného a tam sa to dialo pomerne dosť často. Tam som videl bicepsové zdvihy s dvojručnou činkou na bosu, hej, a takto. Veľmi často sa drepuje, zapojí to viac svalov, je to lepšie, je to horšie. Môžete sa rozprávať. Ono sa hovorilo o tom, že ten nervový systém, kladené nároky na neho a podobne a všetky tieto fancy veci. Plus ďalšia vec je, že je tam ten aspekt tej zábavy v úvodzovkách, že klient spraví nejaký nový milník, že spraví drep na bosu alebo niečo podobné. Ale úplne sa vrátime k tomu základnému, že kdekoľvek sa oberám o stabilitu, oberám sa proste o výkon, čo samozrejme platí. A to, že prečo sa to toľko používa, tak vždycky príde proste nejaký trend, či to bolo aj kinesiotaping, o ktorom sme sa bavili, alebo niečo podobné, čo sa dobre predáva, čo dobre vyzerá. No, dobre vyzerá, tak to je diskutabilné, hej. Vieš robiť tréning asi zaujímavý stále. Máš nekonečné možnosti, vždycky vieš šokovať klienta, nielen svaly, vždycky vieš šokovať klienta, vždycky vytiahneš nejaký väčší cirkus a dostať sa pre bežného človeka, povedzme, zo 100 benchu na 120, vieme, koľko práce a úsilia to stojí. Je veľmi ťažké predať rutinný tréning, lebo rutinný tréning je nezáživný a aj nudný. Povedzme si na rovinu, že ktorý normálny človek si vybere šport, kde robíš rok, čo rok, tie isté pohyby, v tých istých rozsahoch počtu opakovaní, poviem od 1 do 20, to je jedno, dvíhaš tú činku a robíš to dekády, hej? Alebo niečo podobné. Myslíš vlastne šport, že kde dvíhaš ťažké železné predmety preto, aby si mohol dvíhať trochu ťažšie železné predmety? A predávkovať sa kofeínom. Možno práve vy to chcete robiť? A ak chcete rutiny, ten istý tréning x rokov, ale dostať sa k tej 120, tak ti môžu napísať. Spomínali sme kávu, že z logického opodstatnenia nemá dôvod ľuďom chutiť, ale spájajú sa s toľkými vecami, až si obľúbia. S tým silovým tréningom vieme, že to je podobné. A samozrejme sa vyplavuje veľa vecí a koniec koncov to, prečo človek robí, je ten perfektný benefit, ako sa cíti vo vlastnom tele, aké výkony podáva, keď niekoho žene aj ten výkon a vidíte čísla, kam sa pohľad, to super, tá motivácia je neskutočná, ale vieme, že zo 100 na 120 bench alebo podobne, pre väčšinu ľudí je to veľmi dlhá cesta, ale dať niekomu každý tréning úplne iný cvik na akékoľvek nestabilnej plošine, akúkoľvek inú vec, znamená instantný dopamín. Spravíš proste za 2 tréningy drep na bosu, nevysypeš sa, si happy, tak to točíš naopak, spravíš tam toto, dáš tam nejakú činku, ale je to maskovanie podľa mňa toho, ja to poviem asi surovo, ale podľa mňa nekompetentnosti trénera. Ja si myslím, že to je maskovanie toho, že ten tréner nie je kompetentný, keď človek nemá cieľ robiť tieto veci a zlepšiť sa v nich, voliť takýto prostriedok preto, aby sa cítil lepšie, bol zdravší, bol silnejší a vyzeral lepšie. Mhm. A málo ľudí asi by som povedal, že má cieľ, že nie, ja sa nepotrebujem zlepšovať a silnieť, ja chcem robiť klauniady. To asi nepovie moc veľa ľudí. Ja si myslím, že to skôr je predané ako to, čo je zaujímavé. Určite niekto taký existuje, že povie, mňa to nebaví, ja chcem sa hýbať, spotiť a inak potom je to super, že? Jasné. Je to aj pre nich zdravé, určite lepšie ako nejaká možno, ja neviem, iné športy, ktoré... Čokoľvek je lepšie ako nič. Hej, takže... Vicky, ty sa s tým nestretávaš? Ja viem.
Stretávam sa s tým, vidím to často, či už na sociálnych sieťach, alebo aj osobne. Ale rozmýšľam nad tým, akože áno, je to také, že tá rutina, presne, že akože tie základy stále budú fungovať a keď bude človek robiť tie hackeny celý život, teraz 5 rokov, každý týždeň 2-krát, tak oni stále budú fungovať, keď tam bude to progresívne zvyšovanie záťaže a bude to spĺňať tie princípy, ale akože nikoho by to nebavilo. Preto aj v rámci toho, že sa urobí občas nejaká zmena a vymení sa ten cvik a že to už sa rozžiaria oči, že raz za 7 týždňov si vymením 2 cviky v tréningu. A vieš, čo vymeníš? Jeden stroj za druhý. Áno. Veľakrát, že to je proste tá deformita, že ti stačí, že vymeníš si jeden leg press a druhý leg press. Áno, ale to je presne to, že ľudia veľakrát pri tom, lebo je to nuda, akože. Vieš, v podstate celý ten, ako aj trojboj, v podstate robíš 3 cviky stále dokola, ale keď sa nad tým zamyslíme, tak každý šport je viac menej, že robíš rovnakú vec. Mne príde napríklad, nikdy som nehral volejbal, ale mne príde volejbal dosť cool, vďaka anime Haikyuu, to si všetci pozrite, kto to nepozeral. A to mi príde akože dosť cool šport, ale nikdy by som ho nechcel robiť, ale trojboj je určite jeden z najnudnejších športov. Pozdravujem všetkých trojbojov, vôbec vás nehejtujem, tiež som to robil. Ale facts, hej, to sú fakty. Keď si spomenul ešte volejbal, tak ja možno skrz výšku som sa stretávala s tým, že trénovanie toho balansu, že napríklad keď sú plážoví volejbalisti, tak že vytvorím tie podmienky vo fitku, lebo budú v piesku. A akože nie som odborníčka na volejbal, ale za mňa tak proste hrávaj ten volejbal v piesku a tie adaptácie sa tam dostavia. Jasné, a tým silovým tréningom proste budujeme dostatok sily a svalové hmoty, nech máš dobrý vertikálny skok. A nemáš problémy s kolenami napríklad, lebo to je často proste silnejšie telo a potom už si vie s tým poradiť. A špecifický tréning v tom, čom sa chce človek zlepšiť. Nehovorím, že sú na ne veci, ktoré nemajú prenos. Absolútne nie. Ale pre väčšinu našich poslucháčov sa tak naozaj neoplatňuje. Dobre, aby sme dneska nemali úplne dlhú epizódu, ja by som ešte dal takú rýchlu smršť vašich vyjadrení. A možno sa k tomu môžete nejak tak dlho vyjadriť, ak budete považovať za dôležité. A tu je jedno z tvojich, čím som sa ja veľakrát stretol a veľmi dlho som tomu nerozumel. A to je, že silový tréning neskracuje svaly. Ak toto tvrdí, ten sa mýli. Prosím ďalšiu otázku. Nie. Ale s týmto som sa naozaj stretal, keď som mal 20-24, tak dovolil som si robiť mŕtve ťahy. Budeš taký poskracovaný po 40-ke, taký budeš mať chrbticu zničenú a blablabla. Tak ono vieme, že statický stretching alebo stretching vo všeobecnosti bol dlho súčasťou a stále je. Všetkých športov, atletických koučov a milión ďalších vecí, kde musíš stretchovať po tréningu a naozaj ten stretching má veľakrát význam, ako som povedal, že keby robím vytrvalostnú aktivitu, že som bežec alebo cyklista v nejakej pozícii, povedzme cyklista zaseknutý a potom mám zliezť a sadnúť si ďalej, tak asi chcem sa nejako uvoľniť, ale veľakrát to bolo spájane proste s tým, že ten silový tréning dojde k poškodeniu svalu, k zvýšeniu svalového napätia a podobne a ten sval asi tak ostane skrátený, čo je dobre vedieť. A na toto som vlastne robil svoju záverečnú prácu, ktorú som aj publikoval vlastne ako bakalárskú prácu. Tak ja som vlastne porovnával efekt silového tréningu a statického stretchingu na rozsah pohyblivosti. Malo to samozrejme limitácie, však ako bakalár, aký si spravíš study construct, vieš, není to ľahké. A čo ma mrzí, že vtedy nebolo veľa toho voľne dostupného výskumu. Ja som tam citoval štúdie z 1950-60, proste staré, ešte nejaké japonské, čo som aj nevedel proste nájsť úplne, že fakt staré, ale ak sa hovorí, že proste dobrá štúdia proste zreje, hej, že nemá dôvod, prečo neplatiť. Ale v každom prípade, pokiaľ človek cvičí v plných rozsahoch pohybu, tak nie len, že to má pozitívny vplyv na svalovú flexibilitu a klbnú mobilitu a ďalšie proste veci, ale ešte aj tá informácia pre telo je omnoho silnejšia, lebo si predstav, že snažíš sa dočiahnuť proste za špičkou. Hej, nejaký klasický stretch v predklone. A teraz si zober, že robíš rumunský mŕtvy ťah so 160 kilami. A ten sval nie len, že sa do toho rozsahu dostane, do tej natiahnutej pozície, ale musí byť schopný z nej ešte aj vygenerovať silu, aby si ten pohyb prekonal vlastne tú činku dvihol. Tak aký stimul pre telo to je, keď ten sval dokáže operovať na natiahnutej dĺžke, ako dlho si udržíš vlastne aj tento rozsah pohyblivosti, čo sa zo štúdií ukazuje, alebo minimálne z toho môjho, a videl som to už aj niekde inde, že ten nadobudnutý rozsah pohybu tým silovým tréningom vlastne ako keby trvá aj dlhšie a môže to byť taký experiment pre našich poslucháčov, že skúsme sa vrátiť späť v čase, že tí z nás, ktorí strečovali, mohlo to byť 2-3 týždne pred spaním, lebo sme si mysleli, na to povedal fyzioterapeut alebo tokoľvek, človek prestane na krátku dobu a má pocit, že je tak, ako bol, alebo niekedy ešte aj viacej stuhnutý.
Ale napríklad nejakí gymnasti, vspierači, ľudia, čo majú kvantum silov tréningu, teraz jasné, hypermobilita klobná, alebo celkovo, že aj tieto vlastnosti tkaní u mnohých tých ľudí podmenujú to, že sú aj perfektní v tých športoch už prirodzene a preto si ich vyberú, lebo im od začiatku idú, to je zase vec druhá, sliepka alebo vajce. Ale ten silový tréning, pokiaľ cvičím v plnom rozsahu pohybu, vplýva pozitívne bodka. Vicky, ty sa s tým nestretávaš, keď prídu napríklad za tebou nové klientky a boja sa, že budú poskracované? Stretávam. Ja som aj na výške napísala jednu seminárnu prácu o tom, keď som mala, že kompenzačné cvičenia pre silových trojbojárov, tak som tam k stretchingu napísala celú pasáž o tom, prečo vlastne nemusím strečovať a že tá tuhosť je aj potrebná. Ako to bolo prijaté? Ja som čakala, že či mi príde to Z-ko v tom systéme, ale prišlo a nikto sa k tomu nikdy nevyjadroval, takže asi dobre, prešla som, už mám titul. Takže stretávam sa s tým často a presne to vysvetľujem. Na tých rumunských si to vedia ľudia najlepšie predstaviť. Že teraz predstav si, že máš sa postaviť a dotknúť sa rukami špičiek. No a v čom je ten rumunský mŕtvý ťah iný? Akože áno, tak máš tam trošku pokrčené tie kolena, ale že ty v podstate robíš kvázi ten stretching počas toho cvičenia. Keď to tak poviem, to presne to, čo hovoril Maťo, a vysvetľujem to najčastejšie na tých Rumunoch tiež. Alebo často na bulharských ťahá teda predné stehno na tej zadnej nohe, čo je vyložená vzadu, tak tam dochádza k tomu natiahnutiu kvadricepsu, teda prednej strany stehien, a to bol pre mňa napríklad tiež dlho limitujúci faktor, ale proste, keď som dlho nerobila bulharské, robila mi problém zadná noha, že ma nepustila nižšie do toho rozsahu, ale zlepšilo sa to tým, že som to proste robila. Dá sa sval vôbec skrátiť? Lebo ja v starom fitku, kde som začínal cvičiť, mal som 17-18 som tam chodil a tam jeden tréner ako keby nadával, ako robil si srandu z iného typka, čo keď spravil biceps, tak mal taký malý kopček tu na, a on, že to preto, že si ho nikdy necvičil v plnom rozsahu a máš ho skrátený, že tak si ho vybudoval a vlastne to nejak súviselo s tým svalovým brúškom, že ho mal upnuté, hej. Dá sa vôbec svaly skrátiť nejak fyziologicky, kebyže ich v úvodzovkách nejak zlé, neoptimálnou technikou cvičím? Ja dám ešte jednu crazy story, potom odpoviem na tvoju otázku. Mne môj prvý tréner hovoril, že keď sme sa bavili o lítkach, že on mal tiež malé lítka a že on ich trénoval toľko, že vlastne on nejak musel natrhnúť úpon, aby sa mu prestávalo na svalové brúško a nejak... On tam vytiaľ takú vec, ako by si urobil chirurgický zákrok v tom gyme. A ja som pozeral, že čo... V každom prípade, samozrejme tie svaly. Strašne dobrá vec, čo povedala Vicky, že každý človek potrebuje inú mobilitu počas dňa, počas fungovania pre jeho šport, pre jeho aktivitu. Gymnasta a podobne musia byť hypermobilný silový trojbojár, bude mu to na prd. Ja keď sa potrebujem dostať, tak aby mi uznali ten drep, všetok rozsah navyše, v ktorom ešte nemám kontrolu nejakým excesívnym stretchingom, bude pre mňa navyše vyplýtvaná energia a horší výkon. A sval sa skrátiť samozrejme dá, nie tým štýlom, že teraz inak platí jednoduché pravidlo. Use it or lose it. Proste budeš používať to telo pre nejaký účel, alebo tie schopnosti strácaš. Keď budeš starší, nebudeš mať rýchly pohyb, spontánny, počas života strácame schopnosť, ja neviem, rýchlo utekať, alebo vyskočiť vyššie, generovať silu a podobne. To stýka aj samozrejme rozsahu pohyblivosti. Čiže keď človek má úraz, má imobilizovanú končatinu v nejakom závese, ortéze alebo volačo, samozrejme, kto mal úraz a zranenie, tak vie, ako dlho trvá to rozhýbať. To je možno v rehabilitácii, že preto sa o tom my fyzioterapeuti mnohokrát snažíme skôr, ako ortopédie odporúčajú, keď vieme, že to je bezpečné. Ale čo sa týka silového tréningu, tak samozrejme je úplný nezmysel vyvarovávať sa, pokiaľ tam není nejaký špecifický dôvod, zdravotný problém alebo niečo, tým plným rozsahom, pretože je to najviac stimulujúca fáza toho pohybu. Nehovorím, že každý musí robiť drep úplne nápätý a podobne, to absolútne, ale pre väčšinu ľudí sú to tie veci, ktoré v tréningu na ne dbám najviac, a mimo toho skillu, že ten človek sa lepší v tom danom pohybe a je v ňom efektívnejší, čo je to jedna z úplne prvých adaptácií, tak ten rozsah pohybu a tieto veci idú so svalovou silou asi ďalšie na rade najrýchlejšie. A keby silový tréning skracoval svaly, tak človek tým, jak by drepoval, by sa dostal menej a menej do drepu a nie opačne. Hej, že proste bez toho stretchingu, čo je samozrejme úplný nezmysel. Takže sval sa môže skrátiť, samozrejme, ale je to, keď ho nepoužívam v tých plných rozsahoch alebo nepoužívam ten klb v nejakom danom rozsahe, že proste ho strácam. A keď je to úplne, že ultra nejaké prestrelené podmienky dám, tak keby to bola dlhá imobilizácia alebo niečo, tak sa potom už samozrejme ako keby prestáváva skôr na nejaké iné neplnohodnotné tkanivo, ale to už sa bavíme o skôr ťažkých úrazových stavoch. Zaujímavé. Tu mám ešte poznačené nejaké veci. Dneska je to taká
Random epizóda dosť, ale však podľa mňa celkom zaujímavé preberáme a Vicky pred chvíľou spomenula, že kompenzačné cvičenia, keď rozprávala o tej práci, čo písala na trojboj a tak ďalej. A kompenzačné cviky sú je to veľmi obľúbené slovné spojenie mnohých trénerov a tak ďalej. A ja som si týmto prešiel, lebo ja neviem, veľa ľudí, čo ma možno pozná, ja mám, neviem, či to mám snuté alebo tak, ja mám ako keby, že ramena trošku ako keby, že tak dopredu. A fúha, ja som naozaj, keď som bol 20-tník, tým, jak som chodil cvičiť, že tam bolo veľmi veľa vzdelaných trénerov magisterskými titulmi, tak mi hovorili, že no to preto, že ty musíš robiť tie kompenzačné cviky, lebo veľa benčuješ, ani som inak nikdy veľa nejak nebenčoval, a aby si vlastne to sa ti vyrovná, lebo vlastne vybuduješ svaly dozadu, tie máš ako keby, že ochabnuté a vlastne keď posilníš svaly na chrbte, tak vlastne to tak pekne vyrovná a nebudeš mať prepadnuté ramena, nebudeš mať ten syndrom, ja neviem, no, tak že kyfóza, nejak takto sa to volá, ani to nepotrebujem vedieť, mi to nezaujíma, takže, ale vlastne existujú takéto cviky, funguje to, nefunguje to, lebo hlavne na tých ramenách prepadnutých, alebo gulatých, alebo akokoľvek to nazveme, sa to deje a vlastne teória je tá, že veľa robíme tlakov, tak to nám stuhne, skráti sa a vlastne nás to tak zagulatí a tým pádom musíš robiť veľa príťahov, tých otváracích cvikov s rôznymi tými gumičkami, to SM, tak nejak sa to volá, že vlastne tak ideš a tak. SM potom systém, no. Hej, tak čo si o tom myslíte? Svet by bol krásny a mali by sme lietajúce auta, keby to tak fungovalo. Keby to tak fungovalo? No. Aha, prečo? Vicky, chceš k tomu? Ja si myslím, že ty to budeš vedieť asi povedať tak odbornejšie ako ja, lebo ako teda mali sme normálne tie kompenzačné cvičenia ako predmet, ale presne to vychádzalo z toho, že nejaký sval sa ti skráti, nejaký sa ti preťaží a ty musíš posilňovať tie oslabené svaly a naťahovať tie skrátené. A tomu sme venovali akože 2 semestre a ja som sa úprimne o to nikdy, že pre mňa najväčší strašak bolo, že idem sa učiť, ktoré svaly sa kedy skracujú a oslabujú pri horných a dolných skrížených syndromoch, lebo mne to nedávalo ani nielen, že zmyslom, mne sa to strašne nechcelo učiť, lebo proste som aj vedela, že to je hlúposť. Čiže akože toto bola moja nočná mora, že si to vyťahnem na štátnice. Ale ja som sa tomu preto aj nikdy tak nevenovala do hĺbky, lebo som si tým nechcela zaberať mentálnu kapacitu. To je dobré. Ja som sa tomu až tak nemohol vyhnúť. Ale my sme nemali úplne, že takéto veci až tak nejak. Hovorí sa o tých tonických, fázických svaloch. To je jedno. Pointa je, to je kredo, proti ktorému bojujem vo fyzioterapii, odkedy vzniklo konfi a odkedy som už počas školy, že posilovať oslabené, naťahovať skrátené. A to je veľakrát nejaká tá premisa, že tento sval je proste skrátený, tak budeme ho do nemoty naťahovať a ideme robiť analogicky alebo analyticky, to proste dáva nejakým spôsobom zmysel, ale vieme, že v praxi tak nefunguje. Je dôležité vedieť, že postúra je podmienená geneticky. Naozaj, že veľmi výrazne je to najväčší aspekt. Veľmi podobne aj riziko na úrazy a zranenia svalovo-šlachové komponenty a tak ďalej. Vieme to samozrejme ovplyvniť. To znamená, že keď budeš mať najlepšiu postúru, ale budeš takto tráviť väčšinu času, tak strácaš tú schopnosť, ako som spomínal, use it or lose it, aj v rámci nejakej tej postúry. Ale naozaj časté to býva, že sval, ktorý je vlastne skrátený, nedokáže dlhodobo plniť tú funkciu a tie nároky, ktoré sú na neho kladené, sú vyššie ako tá jeho schopnosť proste to plniť, tak pre telo je energeticky výhodnejšie mať ten sval vo vyššom svalom napätí, v nejakom tonuse, čo ľudia často používajú a tým pádom vlastne ako keby aj vo väčšom stiahnutí a povedzme, že je krátší. Nehovorím, že teraz idem vychádzať z nejakej medicíny, ale zo štúdií a podobne, ale skúsme si to predstaviť, tak to bude to najjednoduchšie pre všetkých z nás. A ja keď ho začnem naťahovať a strečovať do nemoty, tak kvázi ešte mnohokrát umocňujem ten kompenzačný mechanizmus toho môjho úžasného tela, ktoré si to vyrobilo a preto mnoho ľudí si vytvorí začarovanú špirálu alebo cyklus, kedy stretching a donekonečná uvoľňovanie vedie ešte dlhodobo k väčším bolestiam a zacykleniu problému. Preto mnohokrát ľudia, ktorí vyhľadávajú metódy len na uvoľnenie, sa stanú najlepšími pravidelnými a dlhodobými zákazníkmi akéhokoľvek terapeuta, kdežto práve ľudia, ktorí sa začnú hýbať, začnú naberať svalovú silu, s tým aj rozsah pohyblivosti, zlepšia vlastne kapacitu toho svalu tolerovať záťaž, generovať silu, svalovú silu a všetky to proste ostatné adaptácie toho silového tréningu, tak voilà, človek sa zbaví mnohokrát bolesti. A čo je dôležité vedieť,
že veľa z nás sa fokusuje, aj terapeutov, aj ľudí, na tie optické zmeny, na tie vizuálne, že takto, keď budem vyzerať, tak budem žiť život bez bolesti. A to vieme, že je absolútny nezmysel. To znamená, že naozaj môže dojsť človek, nejaký detko, čo okopal na záhrade volačo a dostal darčekovú poukážku na masáž, celý život je takto, ledva si vidí proste na krok pred seba a bolesti nemá. A môže dojsť človek, ktorý vyzerá jak vytesaný z kameňa a bolesti má tak príšerné aj bez prítomného nálezu. Čiže ani tá postúra nemusí, a ukazuje sa, že nekoreluje s bolesťou. To neznamená, že to tak platí v každom prípade, ale je to naozaj nezmysel. Už len uvažovať o nejakých kompenzačných cvičeniach, tak sa báme rovno o kompenzačnom životnom štýle. Keď človek proste rozmýšľa, že budem sa tuto sústrediť na nejaký sval romboid, lebo má byť takto a nie takto, lebo ma ťahajú skrátené prsné svaly, tak sa porozprávame o tom, že 10 hodín sedíš denne v práci, si účtovníčka, čo má proste mesiac pred uzavierkou, vypiješ 18 káv, spíš 4 hodiny, doma ti plače malé dieťa a teraz poďme naťahovať nejaký romboid. Alebo posilovať, alebo robiť s ním čokoľvek. Však to je úplný nezmysel. Je to podobné ako s tou výživou, kedy ľudia proste pripisujú tú príčinnosť nejakému nesprávnemu malému javu, čo je iba nejaká drobná pucla z tej skláčky a ešte aj to mechanistické vysvetlenie vo výsledku úplne nesprávne. Ten benefit toho silového tréningu, že človek má lepšiu postúru a že chodí viacej vzpriamený, tak mnohokrát není tým, že ten sval je silnejší, že má väčšiu trofiku, že je väčší a podobne. Mnohokrát je to tým, že človek týždne, mesiace a roky vedome trávi hodiny v tom fitku týždenne, kde si uvedomuje nastavenie vlastného tela. S týmito samozrejme vieme, že na postúre sa výrazne podieľa aj psychické nastavenie človeka. Kto vyhrá v lotérii alebo do niekomu zomre, tak bude ten človek vyzerať a zaujímať postavenie tela úplne inak. A ten vlastne sekundárny benefit toho tréningu veľakrát speje k tomu, že ten človek má lepší pohybový prejav a práve tieto veci. Ale keby to bolo naozaj také jednoduché, že človek by bol ako nejaký stroj, nejaké súčiastky, ktoré do seba takto zapadajú, tak hovorím, svet by bol krásny a mali by sme lietajúce autá. By som chcel radšej teleport. Viki, ty čo? Neviem, asi ten teleport je lepší. Len nesmelo by ma to rozložiť, lebo to by som vlastne umrel. Viete, to zachovanie vedomia a tak ďalej. Dobre, ja vám ďakujem, že ste prijali dneska moje pozvanie do nášho spoločného podcastu. Ďakujem, že som bol pozvaný. Na záver by som chcel povedať dve veci. Tí z vás, ktorí máte radi náš podcast a zaujíma vás vlastne naša práca a radi by ste možno boli v nejakej komunite, kde sa môžete priamo nás, ale aj našej doktorky spýtať rôzne otázky, spoznať našich aktuálnych alebo aj bývalých klientov a získať rôzne zaujímavé materiály, tréningové plány a tak ďalej, tak v podstate pracujeme na našej spoločnej skupine uzavretej, v podstate bez pozvánky alebo bez prijatia vás tam zatiaľ nepustíme SG Lab. Pre viac informácií určite sledujte náš Instagramový profil, budeme tam postupne dávať viac a viac, pretože skúšame to posunúť na lepšiu úroveň. Takže to by som povedal ako prvú veci na záver a druhú, ktorej sa Maťo na chvíľku, na sekundu dostal, je to, že spomenul sliepka alebo vajce. Takže ja by som dneska ukončil tým, že sa každého z vás spýtam a poviete mi, že či bola skôr sliepka alebo slepačie vajce. Sliepka. Sliepka za mňa. Dobre, správna odpoveď je, že ani jedno. A ak chcete vedieť prečo, aby som to vysvetlil, tak zdieľajte tento podcast a opýtajte sa, že prečo je to tak. A keď to zdieľa 26 ľudí, tak spravím video, prečo ani jedno nie je dobrá. Prečo ani jedno nie je správna odpoveď. Alebo je správna, že prečo ani sliepka, ani vajce. Dobre, takže takto veľmi tradične som ukončil a vidíme sa na budúce. Čaute. Ahoj. Ahojte.